Len toto obrazovku a zvoliť to. Takto. No však ty už točíš. Čaute ľudia! Vekabu. Možno už tušíte, akú hru hráme, áno, možno. To koľko bude trvať? Čo ja viem. Mohli ste počuť, je tu moja starka. Ticho. Môžete počuť? Môžete to počuť tiež. No, áno, hráme v World of Tanks, neviem prečo utočím, áno, ale mám delú strelectvu. Strieľam. Chvíľka ticha. Ne. A ukážem vám jednu takú vec, na ktorú si šetrím práve. Presne toto dielo. A potom si kúpim aj toto, lebo potrebujem to. No, nie, nemám permálny, či aký účet to je. Nemám, nie, nemám. Škoda. No a teraz ideme ďalšiu bitvu, takže teraz to chvíľku bude z tej 82 HMC. Tým si nenašetrím na to ďalo. Teraz ste náš možno počuli, ale možno nie. A ak ma slabo počuť cez túto masku, túto čo mám. Samozrejme, toto si nevšímajte. To mi ušlo fix, tak ja som sa snažil obkresliť oko. Áno, toto sú moje FPS-ka, ak ich vidíte túto, 1920. Na takomto žijem. Ešte to stihnem, vytočím to. Ja som to vytočil, ja neverím. Jasne. Čo iné než AMDčko by sme mohli čakať? Ne. Pekne tak gaují. Akože vážne mi to... Že vážne mi to strelilo sem. Nemám ako sa. Grill tunak. No aspoň ja to volám grill, lebo to mám názov grille.
Koho potrebujem? Kde vás to nemá? Ne. Ako rili? Nechápem skadiel. OK. Dos? Mm-mm. Dos už. Mm-mm. Bá. Mm-mm. No, keď to ruky bolí a takto, tak si myslíš, že nejaký stojan. Tak chvíľku dáme pauzu a za chvíľku prídem, tak zatiaľ čo? Takže už sme späť. U vás to bola chvíľka, u nás dlhá celkom doba. Sorry, ak ma zle počuť, ale tak mám masku, ako vidíte tuto. Chvíľka ticha a napätie. Ne! Ako rili? To nemám šancu trafiť. Presne. Ako na slovo, vidíte? Oj, oj, oj.
No tak ale sorry, ako, ale... No, tak nezdrhám, no super. Nezdrhám. Takže chvíľka pauza, tak zatiaľ čau. Takže už som tu znovu, ľudia. Ešte raz, ak ma zle počuť, tak vážne prepačte. Tentokrát hráme mapu pouštní, že... Ja na miesto Včka držím Ečko. Normálne... No. Kebyže sa čudujete, že hej, Klimbo, kedy si žohnal výtanky? Áno, možno si môžete myslieť, ani nemusíte. No, už to pár tých mesiacov hrám. Sa priznám k tomu. Uí. Ak ma teraz niekto snajpne. Super, tam už nedočiahnem. Iba sem. Čo? Koľko tam rán išlo? Už si ani streliť nestihnem. Ne. Ola, ding dong, ola la. Jasné, môžem sa trafiť presne. Musím to trafiť vedľa. Nehyb sa, prosím. Káve jedna eska, prosím, poslúkni ma. Nehyb sa. Jasne, teraz pre zmenu ide dozadu. No 7 som mu dal. No 106. Takto sa to robí. Au. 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 Čo sa robí? Skadiel. Čo sa robí? Ako? Gatem. Počkaj. Snažím dať do mojho prstu one. Tank. No, tak. Gatem, bro. No, dobre, tak zatiaľ si dáme pauzu a zatiaľ... Takže ja sa už s vami rozlúčim pri tomto vozidle Škorpión. Tuto máte názov. No a ja sa teda pri vás pri tomto vozidle rozlúčim a... Čaute sa, malte sa, ho a hej, like me day. A ešte jedna vec. Ak chcete, pridajte si ma. Tuto je klan, v ktorom som. A toto je moje meno. Napíšem ho do popisu videa. Takže, like me day a vidíme sa u ďalšieho videa. Ahoj!